preto ako pre majiteľa takéto veci veľmi dôležité práve to, aby som myslela aj na tú prevenciu, pretože konkrétne pri psíkoch to je také isté ako pri deťoch, keď jednoducho niekto zanedbá niečo také ako je hygiena, tak ho to dobehne aj ako podnikateľa a u nás je to o to viac, že proste tí psíkovia určite nesú so sebou nejaký vyšší potenciál rizika, čo sa týka baktérií, či už behajú vonku alebo proste sa venčia, je to úplne bežná vec. Ale my sme si povedali, že chceme byť zodpovední aj voči nášmu podnikaniu, ale aj voči majiteľom, ktorí tu vlastne chodia so psíkmi, a tak sme si povedali, že budeme mysleť na prevenciu. A veľmi ma oslovilo práve toto tým, že okrem strašne jednoduchej aplikácie, ktorá sa mi páči, pretože je to veľmi šetrné na čas, sa mi páči aj to, že je to bez chloru, je to ekologicky nezaťažujúce prostredie, čo mňa teda veľmi zaujímalo aj pri výbere teda prostriedkov, ktoré budem používať. No a páči sa mi to celé v tom, že viem, že niečo robím preto, aby moji spokojní zákazníci boli naďalej spokojní.